ľudia všetkých jazykov a kultúr dnes na celom svete ovládajú minimálne dve latinské slova. Habemus Papam. Slova, na ktoré sme čakali už niekoľko dní po smrti svätého otca Františka a zvlášť od včerajška, keď začala pápežská voľba. A dnes, tento večer, s radosťou celý svet počul túto novú radostnú správu. Nový pápež Lev XIV, svojim rodným menom Robert Prevost Martínez, pochádza zo Spojených štátov, účinkoval v Latinskej Amerike, posledné roky pracoval v rímskej kúrii a tak by sme mohli v ňom vidieť už na prvý pohľad človeka, ktorý si prešiel celou sériou úloh a postavení v živote cirkvi. Je mníchom, je augustiniánom a dlhé roky ako najvyšší predstaviteľ, ktorého ľud viedol, čo je opäť podčiarknutie istého teologického aj duchovného zázemia. Toto všetko bude teraz predmetom diskusí, očakávaní, pozorovaní. V mene našej cirkvi, v mene tejto eparchie chcem len vyjadriť našu radosť z toho, že opäť môžeme v liturgii spomínať toho, ktorý je viditeľnou ľudskou hlavou tej cirkvi, ktorej skutočnou hlavou je Kristus, aby sme tak mohli aj my spoločne prežívať tento pocit jednoty, ktorý má spájať celý kresťanský svet a ktorý je vyjadrený práve v tejto osobe Petrovho nástupcu a rímskeho biskupa. Kristus voskrese.